Tá druhá otázka. Sme občania druhej kategórie? Ako určite nie sme občania druhej kategórie. Čaute, Baldisimáci, tedy Baldo. Dneska sa vám musím priznať, že sme si objednali mäso z Rakúska a chýbalo nám troška na obed, tak sme si objednali asi 5 kusov jarného kuriatka od spoločnosti Metro a ukážem vám rozdiel medzi dvomi identickými kurencami, ktoré sú obidve od tej istej firmy Gourmet, Francúzi. Toto žltočké krásne kura je určené pre rakúsky trh a táto biela zdechlina je pre Slovákov. Tak sa zebudzte. Víme, čo jíme. To isté kura. Inak očistené, to je vidieť, to je žltučké, to je biele. Tí zdechliny si bohužiaľ zíme my, takže dneska bude troška menej menička. Takže vidíme sa a budete ho málo. Čaute.